riešiť. Takže tento mladý a talentovaný... Fotograf. Ktorý si honie vlastne tam po Fashion Cafe na Ice. Fotograf. Mladý, talentovaný fotograf. Ktorý si honie vlastne tam po Fashion Cafe na Ice. Hlavý otvor. Má takú rýchlu lavačku, jak pravačku. Ja mám to, čo mi tu hovoríš. A tvoja úprimnosť. A z ma to položím. Čo mu ide ďalej, nevím, ja. Je to iba Pán Boh. Nevím viac. Viem, čo chcem, zvedieť, čo chcem, lebo neviem, či viem, čo chcem. Neviem, čo viem, čo chcem, zvedieť, čo chcem, lebo neviem, či viem, čo chcem. Neviem, čo viem, čo chcem. Najlepšie budem. Pohode na mňa. Najpáči, rekom. Má takú rýchlu lavačku, jak pravačku. Neviem to. Ešte. No pič, to bola rýchlosť. Brúzli som rýchlo hradil. Brúzli som hradil. Mám rád, že ideš ďalej.